Deň Zeme vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Iniciátorom bol environmentálny aktivista, senátor Spojených štátov z Wisconsinu Gaylord Nelson. Tento deň sa začal oslavovať od roku 1970. Jeho cieľom je pripomenutie si našej závislosti na cenných daroch poskytovaných Zemou. Deň Zeme oslavujú aj Handlovčania. Hlavným organizátorom 12. ročníka bola v piatok 22. apríla základná škola školská, ktorá pred rokmi túto peknú tradíciu založila. Tento ročník je výnimočný tým, že sme ho venovali 640. výročiu založenia mesta Handlova a vlastne všetky školy, ktoré sa zapojili, majú pripravené tvorivé dielne práve na túto tému. V rámci tvorivých dielní sa vyrábajú napríklad darčekové tašky, pamätné odznaky a pamätné obrázky s logom Handlovej a s logom 640. My tu robíme pohľadnice o Handlovej na pamiatku k 640. výročiu. A takisto sme sa zamerali tento rok aj na modnú prehliadku z odpadového materiálu, aby sme ľuďom ukázali, že aj veci, ktoré nepotrebujú a ktoré sú zdanlivo nepoužiteľné, sa dajú nejakým spôsobom ešte zužitkovať, využiť a dá sa z toho vytvoriť veľmi pekná garderoba napríklad. Ja mám byť ako disco víla a mám na sebe CDčka, vyrobené motýle a vrece. Dobre, myslíš si, že keby sme takto dokázali si ušiť šaty z recyklovaného odpadu, že by sme tým ušetrili prírodu napríklad? Áno, samozrejme. A ty by si to nosila? Fú, no ak by to bolo pekné, tak áno. A je to aj praktické? Nebolo by v tom napríklad zima? Fú, podľa toho, ktorý recyklovaný papier. A teraz budete akože čo robiť? Budeme predstavovať modely, aby sme ľuďom ukázali, že čo by mohli nosiť. Napríklad mohli by tú plakátovú vilu alebo z iného materiálu. Myslíš si, že by sa to dalo bežne normálne nosiť? Možno áno. By si to nosila? Keby to bolo pohodlné, tak áno. Všetky školské jedálne sa zapojili tento rok do zdravej stravy. Každá škola si spravila svoj stánok a zdravá strava má naozaj úspech, pretože mladí ľudia sa chcú zdravo stravovať a mamičky a babičky, ktoré sa tu zastavili, si pýtajú recepty od kuchárok. My sme si pripravili veľmi zdravé ovocné guľky, ktoré už tradične asi 5. rok robíme na tomto Dni Zeme. Sú to skutočne, je tam len mrkva, jablčko, citrón a trošku piškot a med. Potom sme pripravili nátierku, jeden druh sme len skúsili tento rok, ktoré pripravíme na 10., lebo my sme vlastne jediná základná škola, ktorá pripravuje 10. pre našich žiakov. Tiež má hlavnú zložku, má tvároch, maslo a zeleninu. A vidím, že celkom im to chutí. Keďže máme to 640. výročie založenia mesta Handlova, tak sme sa rozhodli, že vytvoríme spoločnými silami veľkú 640 z plastových štuplíkov, ktoré budú potom po akcii venované Martinke, ktorá ich potrebuje. K vytvoreniu číslovky mohli prispieť aj Handlovčania svojimi vrchnáčikmi, ktoré počas uplynulých 2 týždňov vhadzovali do žltého kontajnera na námestí. Žiaci každej handlovskej základnej školy priniesli aj vrchnáky, ktoré sa im podarilo zozbierať v rámci školskej zbierky pre Martinku. Po zdokumentovaní číslovky, ktorú zo štupľov vytvorili, odovzdali všetky vrchnáky Martinke. Rodina Chrenkovcov dostala na námestí aj 5 vriec plných vrchnákov od handlovskej tanečnej skupiny Vulcano. My sme sa snažili toľko to nazbierať, zatiaľ 5 plných vriec, no nevážili sme to, priznáme sa, ale mali sme čo robiť. No pre Martinku samozrejme sme videli uputávku, že potrebuje pomoc, tak aspoň to málo čo môžeme. Tak my veríme, že toto je len štart. V základnej škole školská organizačne pomohli okrem mesta Handlova aj Dom kultúry, Centrum voľného času, Detský a mládežnícky parlament a spoločnosť Hater Handlová, ktorá má v meste na starosti zber separovaného a komunálneho odpadu a tento rok oslavuje svoje 10. narodeniny.